Videl si aj ty v Pandorfe ľudí, čo pobehujú s taškami Gucci, Prada, Louis Vuitton, ako keby kupovali v Kauflande? Pozerá sa na manželku a hovorí mi: síce máme na štandardný mesačný príjem 20 000 eur, ale ja nemám v šatníku Gucciho, Rolexa či Fendiho. A to isté vidím na sieťach. Mladí 20-roční ľudia oblečení za 10 000 eur. Vnímam to ako veľký problém. Dnes nie je ťažké zarobiť balík peňazí. Problém je však si ho udržať a budovať majetok. To, čo ľuďom v dnešnej dobe chýba, nie je intelektuálne IQ, ale to finančné. To, že dnes ide niekomu karta, neznamená, že mu pôjde aj o rok. A ísť z koňa na somára je pre každého ťažké. Na druhú stranu, ak niekomu ide karta a investuje s rozumným rizikom, tak ako sa dnes hovorí, môže daný človek opustiť Matrix a tzv. Red Race. Peniaze začnú pracovať pre neho a jeho životné náklady vedia pokryť z dividend a zo ziskov z pasívnych príjmov. Presnú formulu, ktorá pomohla vybudovať majetok mne, nájdeš v popise tohto videa.